Základná škola Svätej rodiny v Sečovciach si pripomenula 10. výročie vzniku. Hlavným celebrantom odpustovej slávnostnej liturgie bol košický eparchiálny biskup vladyka Milan Chautur. Archierejskú svetú liturgiu slávil spolu s ďalšími prítomnými kňazmi v grécko-katolíckom chráme svätého Cyrila a Metoda. Vo svojom príhovore vladyka Milan poukázal na to, že má zmysel investovať do vzdelania mladých, ako aj do výchovy v kresťanskom duchu. Zároveň poďakoval učiteľom za prijatie tejto výzvy a za ich obetavú prácu. Slávnosť pokračovala pestrým kultúrnym programom, v ktorom nechýbali piesne, hra na hudobné nástroje, ľudové tance a inscenácia hudobnej rozprávky.